Čaute priatelia, vítajte späť. Dnes si ukážeme jeden veľmi zaujímavý systém, ktorý nám pomôže pochopiť orientáciu na gitarovom hmatníku. Tento systém sa volá Caged a som si vedomý toho, že viacerí z vás ho poznajú a využívajú ho, ale určite sa medzi nami nájdú aj takí, ktorí o ňom ešte nikdy nepočuli a veľmi im to pomôže. A keďže opakovanie je základom učenia sa, poďme si to spoločne všetci zopakovať. Takže, aby som to nezdržoval, poďme na to. Takže ako som povedal, systém Caged nám pomôže vedieť sa zorientovať po gitarovom hmatníku. A jeho názov C-A-G-E-D pozostáva priamo z názvov 5 základných akordických tvarov, čo sú akordy C, A, G, E a D. Je to vzorec, ktorý mi pomáha pochopiť, ako pomocou týchto 5 akordických tvarov, ktoré som vám ukázal, dokážem zahrať ktorýkoľvek durový a molový akord na 5 rôznych miestach na celom gitarovom hmatníku. Napríklad vysvetlíme si to na akordickom tvare E-dur. Tak ako ho mám v prvej pozícii, využívam aj prázdne struny. A keď tento tvar presne vezmem a posunem ho vyššie, len musím v tomto prípade zmeniť prstoklad, to znamená, budem ho hrať takto, aby som mal voľný ukazovák, ktorý mi v tomto prípade bude simulovať tento nultý prážec. Tak ja keď to o jeden prážec posuniem vyššie, mám z toho akord F-dur. Posuniem to opäť vyššie, je z toho Fis-dur. Vyššie, je z toho G-dur. As-dur, A-dur a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. A to je jeden akordický tvar akordu E-dur, vďaka ktorému viem zahrať všetky durové akordy po celom hmatníku. A týchto tvarov teda máme 5. Takže ešte raz. C-dur, A-dur, G-dur, E-dur a D-dur. A každý jeden z týchto akordov, keď posúvam vyššie, tak zahrám úplne iný akord. No a práve týmito 5 akordickými tvarmi dokážem zahrať každý jeden durový a molový akord na 5 rôznych miestach na gitarovom hmatníku. A o toto ide vo systéme Caged. Ako najľahšie pochopiť tento systém? Prvá podstatná vec je, že si musíme celý tento systém vybaviť vo forme určitého kruhu. Presne takéhoto. Vďaka tomu vidíme, že začíname od akordického tvaru C a končíme v akordickom tvare D. Druhá dôležitá vec je, že vždy treba dodržovať postupnosť, ako hráme tie akordy podľa tohto kruhu. To znamená, keby som teraz začal akordom F-dur, ktorý ako vidíte hrám formou akordického tvaru E-dur, len som teda E-dur posunul vyššie a priložil som ukazovák, tak po E-dure mi v kruhu nasleduje písmeno D. Čiže F-dur v ďalšej pozícii zahrám v akordickom tvare D-dur. A potom nasleduje vo forme C-dur. A potom nasleduje vo forme A-duru. A na konci G-dur samozrejme. Hej? Čiže každý jeden akord viem zahrať v 5 rôznych tvaroch na 5 rôznych miestach. A pokiaľ toto pochopíte, tak vám to veľmi pomôže aj v solovaní, či sú to arpeggio alebo rôzne vyhrávky akordov. Pretože keď mám F-dur tu a viem, že v jeho v C-durovom tvare ho viem zahrať tu, tak niekto hrá doprovod a ja môžem solovať tu v C-durovom tvare.
Rozumiete? Čiže o toto ide v systéme Caged. Pochopiť, že každý jeden akordický tvar, alebo každý jeden akord, či je to durový alebo molový, viem pomocou týchto 5 akordických tvarov C, A, G, E a D zahrať na 5 rôznych pozíciách a ovládneme tak gitarový hmatník. Ako môžeme precvičovať tento systém Caged? Prvá podstatná vec pri cvičeniach je, aby ste sa pokúsili naučiť sa všetky tieto akordické tvary. Každý jeden akord, ktorý viete zahrať, zahrajte v tých nasledujúcich 5 variáciách. Napríklad akord C-dur, zahráme aj v A-durovej forme, zahráme v G-durovej forme, zahráme v E-durovej forme a samozrejme v D-durovej forme. A takto každý jeden z akordov. Druhý spôsob, ako môžete cvičiť systém Caged, je, že určite každý z vás má nejakú svoju obľúbenú skladbu, ktorú hráva. A skúšajte tie akordy, ktoré hrávate v týchto prvých pozíciách, práve zameniť niektorými inými akordickými tvarmi v rôznych iných pozíciách. Dokážete tým pádom obzvláštniť celú tú skladbu a hlavne naučíte sa, kde všade tie isté akordy, ktoré hrávate tu vpredu, viete chytiť na hmatníku. To vám veľmi pomôže rozšíriť si vaše obzory. Takže myslím si, že k systému Caged na začiatok by toto mohlo stačiť. Začnite si to precvičovať. Čím rýchlejšie tomu pochopíte, tým rýchlejšie sa vám otvorí chápanie celého gitarového hmatníku a veľmi vám to uľahčí improvizáciu hry. Budete vedieť z fleku, že hraje sa to od C cez G, tak budete vedieť z fleku improvizovať v rôznych iných pozíciách hmatníka, nielen na začiatku. A o to nám spolu ide, aby sme sa posunuli ďalej. Takže na dnes by to stačilo, cvičte si to a vidíme sa na budúce. Čaute.